Dobrý deň, vítajte u ďalšieho videa. Dnes budeme nakupovať. Budeme nakupovať s jedným vzácnym hosťom, ktorý bol vylosovaný na kole šťastia nešťastia. Pravidlá hry sú: dostane 10 € a v každom nákupaku musí utratiť maximálne 3,50. Nemusí to byť presne, ale tak približne. Takže pôjdeme dneska do Eurovej, na Nivy a nakoniec do mesta. Takže sa tešte a môžeme ísť na video. Ale ešte predtým máme tu unboxing. Tričko, Manchester, wow. Dobrý deň, vítajte u ďalšieho videa. A ideme nakúpovať s Viktorkom, ktorý je tu hneď. Tak do akého ideme obchodu? Takže sa ma to pýta, že sa musím najprv poprechádzať. No to je Znova a pomaly. Na jedno nákupné centrum mám 3 €. Áno. 3,50. 3,50? Áno. Tak verím. JD Sports. Tu tá snížia kúpim za 3 €. Asi nie. Dajme, že mi dáš 40 na každý nákup. Jaký 40 na každý nákupak? YouTube money. No, žiadne nemám. Nevadí, ale hejtiť môžem, nie? Koho? Teba. Ani náhodou. Tu sme u mňa na video. No kam ideme najprv? Neviem. Jak nevieš? Keď prídeš na nákupak a povieš mi, že idem do nákupaku, tak asi nie som rozmyslený. Mal si pol hodinu cesty. Kam chceš? Neviem. Neviem, kam chcem ísť. 5 minutes later. Počúvaj, ja jak rozmýšľam, tak pálmosku si kúpim. Dobro. Pamosku? No. A čo Dobre. iné by si tu chcel kúpiť, more? Čo tu? Do Dračíka nepôjdem, nie som magor. Do Alby hry sú drahé jak svinia. No do trafiky pôjdem. Je tam, tu je Dobre. trafika do trafiky. Tak do trafiky, ak tam niečo bude. Dobre, tak čo si kúpim? Pitie si kúpim. No, tak si kúpi. Aké? Coca-Cola? Mne to jedno. Je sú to tvoje peniaze. Dobre, počkaj. Nie, ten tyč. No, dobre. Dobre, no. Môžeš. Euro 80. No. Dobre. 5 minutes later. Buchtičky. Dal by som si buchtičky. Čo chceš? Buchtičky. Dobrý deň. Môžem toto? Najlepšie jesenné buchtičky. Euro 90. Emilia Vašarejová. No, Papír. Voľby 25. papír. Pozri. To si ty? To si ty? Nie. 5 minutes later. Mamo, nájdi dajakú lavičku, mne už sa nechce chodiť. No, to je tvoj problém. Teraz si zober prachy, aj je tá 5 eurovka. Ja som ti ešte dával vpred. Jasne, zabídaš. Dobre, tak. Poďme pomaly na Nivy, čo tu budeme robiť? Dobre? No dobré, ale ešte Dobre, poď na započkám. Tu ťa počkám, tu. OK. 5 minutes later. Dobre, Luze, takže ideme mu kúpiť dačo, lebo za jeho peniaze. A dúfam, že bude z toho šťastný. Takže poďme na to. Ideme mu to dať. A dúfam, že bude nadšený. Ja som ti kúpiť sladké peniaze. Za euro? Za... To znamená, že... Dobre, keďže tuto pán prešmrcol rozpočet na nákupak,
tak si dám do mesta len 2 Ečka, dobre? Čo to je? Nejaká pamätka, nejaké mesto. Nejaké mesto. Ty si bol smarty. Neviem. Ja tak Jasne. neviem. More. Chodím tam more. Mega často, tak vieš, že tam mám byť. Dobre, kašli na to. Kašlom na to. A buď šťastný. Dobre, ideme do Nilu. Dobre. Dobre. Teraz sa nachádzame na nivách, že? Nehovor. Mám pravdu? Áno. Dobre. Kam ideš? No. Neviem. Ešte rozmýšľam, vieš. Tak poďme nakúpať. Dobre. Dobre. All Toys, ja neviem prečo, Ideme All ale... Toys? Áno. No, takže ideme do Alzy, takže sem dole. Ideš do Starbucks? To je 80, to si môžeš kúpiť, ak chceš. To je 8 tyčinka. To môžeš kúpiť Eliášovi. A to ide do... Čokuj prdsky. A ne, poďme. Dobre, kašľame na to, ideme preč. Čakaj, kúpi si to. Ideme preč alebo nie? Ja no aj tak? Dobrá. Do mesta ideme. Teda, že to si nie na Hviezdu Slavovo, ale ku Hviezdu Slavovo. 5 minutes later. No tak to bude na dole. Nehovor. Ty máš na videu. Ja som počul Masturbate. Tomu žili. Takže máme 5 hodín večer a slúbil som Eliášovi, že mu kúpim nejakú totálnu blbosť, hej? Takže nachádzame sa v centre, na Hviezdoslavovom námestí, našli sme suvenírovský obchod, ideme do ňoho a kúpim tam nejakú babiku I love Bratislava. Pohode. Akože sú to ja peniaze. Takže mne to je celkom jedno. Burger King, mňam, mňam, mňam. To by Matúš chcel byť tuto v tom videu. Bo to je Burger King. Toto je celkom malé. Dobre, toto mu nakúpim. Toto mu kúpim. Alebo otvárak na pivo. Myslíš? Alebo tento vláčik. Čo? Alebo tento vláčik. Za koľko? Neviem. Za 600. Tak mu kúp náušnicu. To je prsteň. Nie, tie kartičky sú fakt dobré. Tie kartičky sa mu budú páčiť aj to počkaj, Hej. že je to čierne. No wow, keep calm and laugh. Tie kartičky, Dobre. to je energy drink a stojí 3,90. Kokos, čo je toto, more? Čokoládky, kašleme. Nebudem mu kupovať čokoládky. Kartičky. A koľko ich tam je? Dobre. A nepíše. Tak môžeš vycítiť, koľko ich tam je. Hej. Jeden by si mohol kúpiť sebe a jeden... A to je Kámo, 2,50. to je A už je to blbosť. dostane lepšie. To je blbosť. Budete dávať úplne generálne. Určite by som si sebe nekupoval Brainero, ja by som si kúpil, že zapalovač. Dobre, berem to. More, som Dobre, zvedavý. A teraz počkaj, urobíme, že tento babrik. Tomover. Ten je sick. Ten je sick. Vyzerá dobre. To cítiš, že Máme že toto špagety. kúpim Eliášovi, nie? Áno, tak to Toto filujem. Eliášovi. Tak to filujem. Hej, takže mu berem dva balíky. Čakaj, cítim to na tento. Čo to bude? Ne. Kamo, čakaj, to nestojí euro, ale 2,50. Tak jak to filuješ? Na jeden balík a nechám si. Dobre. Čakaj, musím vyťahnuť cez mobil. Sa mu to páči.
Dobre, 3 eurá. On je taký založený na brainrote. Za 50 centov. Áno. Neviem, čo to je tigralóny, watermelóny, netuším, nikdy som to nevidel. Hej, to dáme Eliášovi potom pri západe slnka na tom kine, vieš. OK. Ty kokos, jaká má fajná električka tu, takže električku chcem brať tu. Vystavme, ale tak kašleme na električky, pome. Rýchlo. Choď pekne, vieš kam? Kapi. Pakuj. Really good. Ideš, kapi. Bang. Fajný prerok. Dobre, otvorím Italian Brainrot balík. Pozrite, takýto krásny krokodilo meloniny. Počkaj. Italian Brainrot kartičky, ja idem. Prvá je Frito Pepino Supremo. Dobre, toto je tu, Fish and Chips Bombardito. A ďalej je tu Pipi Strawberry. Zibralini. Abonono Šimpanzini, no. Din. Toto je úplne epická karta, chlapci, všetci. Aha, to nie je Bombardírie Luca Terrororola. Ďalej Tigroliri Frutoliri. Pepperoni Spaghettoni. A posledná úplne extrémna edícia Kudanile Astronomere. Ticho, buďte, je úplne strašná dobrá karta, to, co mi padlo. Sice to má strašne zlý defense, ale papa to melon. A má to úplne, že cool pozadie a čaute.